Matúšovhrad privítal už 54. ročník celoštátnej postupovej súťaže neprofesionálnej výtvarnej tvorby Výtvarné spektrum 2017. V kasárniach Trenčianskeho hradu sa výstava obrazov, sôch a ďalších umeleckých stvárnení konala už po tretíkrát. Vyhlasovateľom a garantom súťaže a tejto prehliadky teda celé je Národné osvetové centrum Bratislava. Hlavným organizátorom a organizačným garantom je Trenčianske osvetové stredisko zriadovateľskej pôsobnosti Trenčianskeho samosprávneho kraja. Súťaž sa pritom v samotnom meste Trenčín konala už po 7. raz. Súťaž Výtvarné spektrum nie je ani tematicky, ani žánrovo vymedzená. Môžu sa zúčastniť autori so všetkými výtvarnými technikami, malba, grafika, plastika, textilné techniky, socha, drevory. Kultúrny program slávnostného otvorenia výstavy bol obohatený vystúpením Komorného orchestra mesta Trenčín. Hlavnú cenu Výtvarného spektra 2017 a cenu predsedu si odniesla Anna Skšipská-Kubišová. Cenu osobne odovzdal trenčiansky župan Jaroslav Baška, pod ktorého záštitou sa podujatie konalo. Naozaj niektoré ich diela sa môžu porovnávať aj s profesionálnymi výtvarníkmi. Takže chcem im poďakovať za to a každé to dielo, každý ten obraz, každá tá skulptúra, to sú všetko je originálom. Chcem im zaželať, aby ich tá muza vždy dobre kopla a nakopla, aby naďalej, a určite to robia s radosťou, naďalej takto tvorili a vytvárali takéto vzácne a jedinečné diela. Súťaž bola pritom rozdelená do štyroch kategórií. Mladšia kategória autori do 25 rokov, potom je kategória od 25 do 60 rokov, kategória starších a seniorov od 60 a vyššie a zvláštna kategória in situ, art brut, naivné umenie. Celkovo bolo prihlásených 342 diel od 183 autorov. Vystavené diela hodnotila odborná porota zložená z výtvarných umelcov a pedagógov z celého Slovenska. Odborná porota odporúčila vystaviť 173 diel od 115 autorov a navrhla udeliť jednu hlavnú cenu, 13 cien a 18 čestných uznaní. Verejnosť si vystavené diela môže v priestoroch kasárne pozrieť do 1. októbra. Juraj Oríšek, Televízia Pohoda.